Dobrý deň. Na minulom stretnutí sme sa rozprávali o tom, akým závažným spoločenským zmenám začína dochádzať v 17. storočí, keď sa absolutistické vlády menia na parlamentný režim, ako tomu bolo, povedzme, vo Veľkej Británii, v Anglicku. A dnes by sme si mali vysvetliť, ako k tomu prispela veda, jej rozvoj v 17. a 18. storočí a ako ovplyvnili, do istej miery zľučtili aj samotný absolutizmus. Poďme sa teda na to pozrieť a vysvetliť si, čo je to osvietenstvo v kontexte 17. a 18. storočia. Pred sebou máme štyri dôležité osobnosti, tri z nich patria do jedného obdobia. Aby sme si v tom urobili poriadok, tak si to budeme trošku vyfarbovať. A k tým, ktorých nazývame osvietenci, patrí Voltaire, Denis Diderot a Jean-Jacques Rousseau. Sú to tí, ktorí sa veľkou mierou zaslúžili o slávne dielo vtedajších čias, francúzsku veľkú encyklopédiu vied, umení a remesiel. Vznik tohto súhrnu dovtedajších vedomostí z jednotlivých oblastí vedy, ale aj umenia a remesiel a takým otcom vlastne tohto diela sa stal Denis Diderot. Ono je unikátne vo viacerých aspektoch. V prvom rade ide o prvé takéto koncepčné dielo encyklopedického charakteru, na ktorom sa nepodielal len jeden človek, ktorý nevytváral len jeden nejaký vedec, ale podielal sa na ňom tím, vždy vedci spracúvali ten svoj segment, ktorému rozumeli, či je to fyzika, dajme tomu, alebo je to biológia, alebo je to literatúra a podobne. A existoval istý systém, podľa ktorého sa vedomosti, vlastne, alebo fakty do tejto encyklopédie mohli dostať. A tu sme práve pri merite veci toho, čo sa radikálnym spôsobom mení v 17. a 18. storočí. A to je spôsob vedeckého myslenia a vôbec nazeranie na svet takým spôsobom, aby som spoľahlivo mohol povedať, že je niečo pravda, že je niečo fakt a niečo je hoax, alebo niečo vymyslené, alebo nejaká vyfabulovaná konštrukcia. A k tomuto spôsobu vedeckého myslenia, ktorého princípy v podstate fungujú dodnes, prispel tento pán, ktorý bol profesiou predovšetkým matematik, bol to René Descartes. A prečo povedal cogito ergo sum, myslím teda som, si vysvetlíme pri nasledujúcich slajdoch. A novovek priniesol oslabenie pozície cirkvi, oslabenie jej absolútneho postavenia v súvislosti s tým, ako nazerať na svet. Tým otriasol už Galileo Galilei, samozrejme Koperník pred ním a Giordano Bruno, ktorí spochybnili niektoré z cirkevných dogiem, teda zmenili ten geocentrický systém na heliocentrický. A dokonca Giordano Bruno hovoril o tom, že za stred vesmíru možno považovať ktorékoľvek iné teleso, teda spochybnili to, čím sa cirkev zaštiťovala a to nejaké tá nejaká dvojkolajnosť toho, čo bude hovoriť veda a toho, čo tvrdí cirkev, sa začne v období osvietenstva, v období 17. a 18. storočia prehlbovať. To, čo priniesol René Descartes, je filozofia, ktorú nazývame racionalizmus. Je odvodená od slova ratio, čiže rozum. Otázka je, čo to vlastne rozum je, čo to znamená myslieť. Podľa toho, ako tomu rozumie René Descartes, myslieť znamená pochybovať.
Descartes tvrdí, že pochybovanie o niečom, čo nám niekto predkladá ako fakt, je vlastne našou povinnosťou a našim prejavom existencie. Teda skutočne existujeme, skutočne sme len vtedy, keď pochybujeme o niečom, čo nám niekto predkladá ako fakt a hľadáme dôkazy, či to tak naozaj je, alebo nie je. To znamená, nepreberáme mechanicky to, čo nám kdosi podloží pod nos. Descartes tvrdí, že pochybovať možno o všetkom, len o tom, že pochybujeme, pochybovať nemožno. Pretože sme schopní pochybnosti. A keďže pochybovanie sa odohráva vo sfére ľudského myslenia, je prejavom myslenia. Myslím, teda som, teda moja existencia je odvodená od toho, alebo dôkazom mojej existencie je to, že dokážem myslieť, že dokážem pochybovať o svete, ktorý je okolo nás. Je to priamy protiklad toho, na čom stojí princíp viery. Zostaneme samozrejme pri tej kresťanskej viere, pretože ten spor sa odohráva v Európe, ktorá v tom čase bola, vieme, oblasti okupované Tureckom, naozaj celá kresťanská. Tak ako vieru definoval Tertulianus, jeden z prvých filozofov kresťanských ešte v ránom stredoveku, alebo ešte na konci staroveku v podstate, tvrdí, že viera je iracionálna. Nemá v sebe vnútornú logiku. Je teda mimo sféry vnímania rozumom. Tertulianus hovorí credo quia absurdum. Verím, má tým na mysli vo vzkriesenie Ježišovo, lebo je to iracionálne. Je to nezmysel, nepochopiteľné. Rácio, rozum, nám hovorí, že ak niekto zomrie, je to definitívne, je to konečné, nezvratný fakt. To, že niekto vstane z mŕtvych, tak ako to urobil Kristus podľa Biblie, je niečo, čo je ľudským rozumom nepochopiteľné a môj postoj k tomu môže byť len taký, že buď to akceptujem ako iracionálny fakt a budem mu veriť, alebo tej viery nie som schopný, ale bohužiaľ rozumom sa nie som schopný k niektorým odpovediam na niektoré otázky dopracovať. Napríklad aj k tomu, ako je možné takéto vzkriesenie. A ak Descartes postavil do centra vedeckého bádania alebo ako základnú metódu vedeckého bádania rozum a jeho schopnosti, jeho pochybnosti, potom aj do veľkej encyklopédie mohli vojsť podľa tejto filozofie iba tie veci, ktoré môžeme uznať ako fakt, teda ako pravdu, tak ako ju dokážeme my ľudia poznať. Fakt je podľa Descartesa a podľa encyklopedistov niečo, čo je empiricky verifikovateľné. To znamená, čo vieme dokázať nejakou našou autentickou skúsenosťou, nejakým zámerným pokusom alebo presným vedeckým postupom. Vieme teda overiť, že je to tak. Jednoduchý príklad. Chcem dokázať, že stôl je drevený, poznám vlastnosti dreva, všetky vlastnosti dreva, tak ako ich poznám, by som mal overiť aj na tom stole, či je to naozaj pravda. A vyskúšať, ja neviem, či je horľavý, či je mäkký, či sú tam letokruhy a tak ďalej a tak ďalej. A takýmto metodickým pochybovaním dospejem nakoniec k nepochybnému alebo k nespochybniteľnému a teda k faktu. Fakt je nespochybniteľný. Teda nie je to dogma, tak ako je to v cirkvi, kde je to výsledok nejakej dohody, nejakého koncilu a toto je niečo, o čom už nie je možné ďalej diskutovať, ale je to výsledok nejakého myslenia, nejakého procesu, kde si odpovedám na nejaké spochybňujúce otázky, postupne vylučujem jednotlivé možnosti, až sa dostanem k tej jednej, k tomu, čo je nespochybniteľné. Teda takáto viera v ľudský rozum, v rácio, veľmi silne ovplyvnila vedu a vďaka tomu
sa objavujú nielen také osobnosti, o ktorých sme hovorili pri encyklopedistoch, ale aj tie, s ktorými sa stretávame či na hodinách biológie, ako je Carl Linné, alebo na hodinách fyziky, ako bol Isaac Newton alebo Blaise Pascal. Je to práve to obdobie, kedy Isaac Newton podľa tej veselej legendy o jablku si uvedomil princípy gravitácie a pokúsil sa ich matematicky vyjadriť a pozorovaním a matematikou nejako presne zmerať a definovať. Carl Linné, tento švédsky biológ, sa zase pokúsil nejakým spôsobom systematicky zatriediť živočíšnu a rastlinnú ríšu a vytvoril tak kategorizáciu, ktorú biológovia používajú dodnes. Blaise Pascal, známy a slávny svojim Pascalovým zákonom, vďaka nemu využívame napríklad zdvihák hydraulický, pomocou ktorého relatívne malou silou zdvihneme celé auto, alebo využívame hydraulické brzdy, kde so šliapnutím brzdového pedálu sa čeluste brzd spoja alebo zomknú kotúč a auto ubrzdia, bez toho, aby sme vynaložili nejakú extrémnu silu. A títo vedci svoje tvrdenia dokazovali pokusmi, presnými meraniami a zapisovali matematickými rovnicami. To posilnilo vieru v ľudský rozum, v ľudské schopnosti a do veľkej miery to ovplyvnilo aj spôsob vlády panovníkov. Veda sa stáva rešpektovanou a technický a vedecko-technický pokrok sa stáva inšpiráciou aj pre také zaostalé krajiny, ako bolo v tom čase Rusko. Vláda panovníka, ktorý vládne pomocou moderných vedeckých poznatkov a pomocou svojich poradcov, ktorí mu tieto vedecké poznatky sa snažia vďaka týmto vedeckým poznatkom sa snažia uskutočňovať reformy alebo naformulovať reformy, vďaka ktorým sa dvíha životná úroveň ľudí. To je spôsob vlády, ktorým absolutizmus akoby obhájil svoju existenciu v čase, keď v iných krajinách nastupujú parlamentné režimy. Takýmto osvietenským panovníkom, absolutistom určite, zároveň bol Peter Veľký, ktorý vládol v Rusku v prvej polovici 18. storočia, je zakladateľom Sankt-Peterburgu, ktorý založil v roku 1703, hovorí sa mu aj Benátky na severe, alebo severné Benátky. Dodnes je to jedno z najkrajších, najvýstavnejších miest. Tam preniesol centrum svojej ríše a ďalej Peterburg, ale aj Rusko zveľaďovala Katarína Veľká alebo Katarína II. V druhej polovici 18. storočia. Rusko sa vďaka tomu stáva veľmi silnou mocnosťou. A Peter Veľký sa inkognito v prestrojení vydal do západnej Európy, aby sa tam učil tomu, aké najmodernejšie poznatky v oblasti, ja neviem, stavania lodí alebo v architektúre sú dominantné v prosperujúcej západnej Európe a na základe toho nechal vystaviť ruskú flotilu v Baltskom mori, na základe toho nechal postaviť svoj zámok v Sankt-Peterburgu a takisto Sankt-Peterburg ako koncept mesta. Veľkú inšpiráciu si zobral napríklad z Versailles, ktoré videl vo Francúzsku. Katarína Veľká, ako som povedal, pokračovala v týchto reformách, ale aj v expanzívnej politike a rozširovala územie Ruska. Jedným z významných rozšírení toho ruského územia bolo obsadenie Poľska, ktoré si po dohode s Rakúskom a Pruskom tieto tri štáty rozdelili. A víťazila na juhu v bojoch s Tureckom a získala prístup aj k Čiernemu moru, takže Rusko malo už prístup nielen k Baltskému Severnému moru, ale aj k Čiernemu moru. Bola známa tým, že založila Ermitáž, dodnes
najväčšiu a najkrajšiu galériu výtvarných umení v Rusku. A ostro vystúpila proti francúzskej revolúcii, pretože vo Francúzsku, ktoré síce v 17. storočí bolo absolutistickou krajinou, Francúzom sa ten absolutizmus preje a podľa vzoru americkej revolúcie vypukne vo Francúzsku veľká revolúcia, kde vládu panovníka budú chcieť nahradiť práve parlamentným režimom. A Katarína Veľká ako absolutistická panovníčka veľmi ostro kritizovala tieto krvavé procesy, ktoré sa odohrávali vo Francúzsku po zosadení kráľa. A špecialitou je krajina, ktorú sme doteraz nemali na mape Európy ako samostatnú krajinu, bola súčasťou Svätej ríše rímskej národa nemeckého, ale v roku 1701 jeden z kurfürstov, teda z tých siedmých najdôležitejších úradníkov alebo teda predstaviteľov jednotlivých štátov, štátikov Svätej ríše rímskej národa nemeckého sa rozhodol, že Prusko sa osamostatní, bol to teda Fridrich III, a vyhlásil Prusko za samostatné kráľovstvo nezávislé na Svätej ríši rímskej národa nemeckého. To Prusko bolo natoľko mocné, že dokonca po nástupe Márie Terézie na trón Habsburgovcov, však v Rakúsku, a v sedemročnej vojne dokázalo získať alebo vydobiť si od Márie Terézie priemyselné Sliezsko, jednu z najpriemyselnejších častí Rakúsko-Uhorska. No a takisto, ako sme si to spomínali v súvislosti s Katarínou Veľkou, bolo to práve Prusko, ktoré sa podielalo na rozdelení Polska medzi Rusko, teda Katarínu Veľkú, Rakúsko, čiže Habsburgovcov, a Prusko. A Fridrich III. Založil nové kráľovstvo, ktoré zohrá významnú úlohu pri zjednocovaní Nemecka, a zároveň založil novú dynastiu panovníkov Hohenzollernovcov. Ako osvietenské myslenie ovplyvnilo Rakúsko-Uhorsko? Veľmi známi dvaja panovníci, matka a syn, priniesli osvietenstvo a reformy do rakúskej monarchie, habsburskej monarchie. Mária Terézia počas rokov 1740 až 1780 a následne počas 10-ročnej vlády do roku 1790 jej syn Jozef. Ako sme už povedali, Mária Terézia sa na začiatku svojej vlády musela brániť útoku Pruska a stratila priemyselné Sliezsko. Totižto Mária Terézia bola žena a ako žena nebolo štandardom, aby sa dostala automaticky na trón. Ten nástup na trón jej zaručil jej otec, ktorý vydal listinu, pragmatickú sankciu, v ktorej zaručovali jej nástupníctvo na trón, ale Prusko, ktoré opustilo Svätú ríšu rímsku národa nemeckého, sa tomu bránilo a robilo si nároky aj na rakúsky trón. Teda po svojom nástupe na trón musela Mária Terézia obhájiť svoje právo na rakúsky trón, podarilo sa jej to, ale za cenu straty najpriemyselnejšieho územia Rakúsko-Uhorska Sliezska. Bolo to veľmi vážne, veľmi to poškodilo rakúsko-uhorskú ekonomiku a to bol jeden z dôvodov, prečo Mária Terézia musela začať robiť radikálne reformy. Jednak ten priemysel musela nejakým spôsobom nahradiť na iných miestach svojej krajiny, takže podporovala manufaktúry, predchodcov budúcich tovární a veľkých remeselnických dielní, kde každý zamestnanec vykonáva jednu manuálnu činnosť, určitú časť výrobku. To v podstate by sme to mohli prirovnať k nejakej pásovej výrobe, kde sú stroje len vo veľmi obmedzenom alebo v žiadnom zastúpení. A Mária Terézia pochopila, že ak chce pozdvihnúť úroveň ekonomiky a chce pozdvihnúť úroveň, životnú úroveň svojho obyvateľstva, musí zreformovať školstvo. V celej krajine vládla veľká negramotnosť. Veľké percento ľudí nevedelo ani čítať, ani písať. A požiadala preto správcu viedenskej cisárskej knižnice,
Adama Františka Kolára, rodáka z Terchovej, aby pripravil reformu školstva. Podľa tohto poradcu vyšiel zákon o povinnej školskej dochádzke, kde teda základnú, tú triviálnu školu musel vyštudovať alebo vychodiť každý. Triviálne školy sa volali preto, lebo išlo o trivium, o tri základné veci, čítanie, písanie a počítanie. A zreformovala školstvo takisto stredoškolské, potrebovala učiteľov do tých triviálnych škôl, takže zaviedla tzv. Preparandia, prvé školy, v ktorých sa vzdelávali učitelia. A takisto jeden z dôsledkov tej školskej reformy bolo, že založila prvú vysokú banskú školu, ktorá sa nachádzala v Banskej Štiavnici, v ktorej bola dlhodobá tradícia a samozrejme veľmi hlboké vedomosti o ťažbe nerastov, čo sa využilo vlastne v tom školskom systéme. Zreformovala armádu. Tá vojna s Pruskom ukázala, že je nielen nemoderná so zastaralou výzbrojou, čiže vyzbrojila ju akoby modernými zbraňami novými, vymenila praktickejšie uniformy, ale zároveň zmenila to, že ten, kto chcel tým armádnym jednotkám, tie armádne jednotky riadiť nejakým spôsobom, musel byť vzdelaný. To znamená, musel absolvovať nejakú vojenskú školu, nestačil mu na to už nejaký šlachtický titul, tak ako tomu kedysi bolo v stredoveku. No a nakoniec vydala tzv. Tereziánsky urbár alebo urbariálny patent, kde presne zmapovala vlastníctvo pozemkov a na základe tohto zmapovania vlastníctva pozemkov šlachty alebo poddaných stanovila poddaným poddanské povinnosti alebo výšku poddanských povinností vo vzťahu k zemepánovi. V zásade platilo to, že čím ten poddaný mal v podnájme viac pôdy, tým odovzdával vyššie dane, ale tým menej dní musel odpracovať na pánskom. Čím menej pôdy mal v správe, tým viac musel odpracovať na pozemku svojho pána. A zároveň odovzdával z tej menšej časti vlastnej pôdy, na ktorej pracoval, nižšie dane. V týchto reformách, ktoré blahodárne zapôsobili na Rakúsko-Uhorsko, pokračoval aj Jozef II. Vydal dôležitý tolerančný patent. Odvodený ten názov je od pojmu tolerancia a znamená to, že jednotlivé náboženstvá, ktoré existovali na pôde Habsburské monarchie, predovšetkým tie dominantné samozrejme bolo katolícke, ktoré bolo privilegované, lebo Habsburgovci vždy boli dominantní katolíci a po 30-ročnej vojne zaviedli tvrdý katolicizmus, najmä na území Uhorska. Ale bolo to aj evanjelické náboženstvo, teda protestantské, ktoré sa stalo rovnocenným tomu katolíckému náboženstvu a takisto veľké práva získali Židia alebo židovské náboženstvo. A to bol veľký krok, pretože celá druhá polovica 17. storočia, v podstate v nej sa Uhorsko zmietalo vo veľkých protihabsburských povstaniach, ktorých hlavnou podstatou bolo to, že šlachta bola protestantská a búrila sa proti katolickým Habsburgovcom, ktorí po 30-ročnej vojne zaviedli tvrdú rekatolizáciu v Rakúsko-Uhorsku. Tieto nepokoje sa skončili v roku 1711 tzv. Satmarským mierom. Ale až tolerančný patent dal plné práva protestantom, také isté práva, ako mali katolíci. Jozef II. Vydal patent o zrušení žobravých reholí, teda tých nízkych rádov, ktoré sa neživili nejakou činnosťou prospešnou štátu alebo jeho obyvateľom, ale len na základe žobrania a milodárov vlastne žil bez toho, aby produkoval niečo pozitívne pre spoločnosť. Rok 1781 je dôležitý, pretože v tomto roku zrušil Jozef II. Nevoľníctvo, to znamená, že postavenie tých poddaných roľníkov sa zlepšilo aspoň o toľko, že sa mohli slobodne sťahovať z miesta na miesto a neboli už absolútnym, skoro otrockým majetkom toho zemepána, na ktorého území žili.
A Jozef II. Zaviedol germanizáciu. Znamená to, že vo všetkých častiach mnohonárodnostnej Rakúsko-Uhorskej ríše sa musela na vyšších úradoch a vyšších školách používať nemčina. Chcel, aby nemčina sa stala jednotným štátnym jazykom, ale zároveň si uvedomil, že ak chce podporovať vzdelanie, musí podporovať to vzdelanie u nižších vrstiev aj tým, že ponechá možnosť vzdelávať sa v národných jazykoch, ktorým rozumejú aj tí prostí, jednoduchí ľudia. A tak zákon, ktorý hovoril o podpore jazykov národnostných menšín, zaručoval, že v nejakých drobných dedinách, povedzme, miestach, kde žilo, povedzme, slovenské obyvateľstvo, mohlo sa v triviálnych školách učiť po slovensky, v nedeľných školách, ktoré boli určené pre dospelých a konali sa vždy v nedeľu, obyčajne na fare, kde sa čítať, písať a počítať učili aj dospelí ľudia negramotní. Takisto sa mohlo učiť v tom národnom jazyku, teda povedzme v slovenčine na našom území. Ale už na vyšších školách a na vyšších úradoch samozrejme tým oficiálnym jazykom sa mala stať nemčina. Tieto opatrenia mali obrovský dosah aj na vývoj nášho národa. Vytvorili priestor a vytvorili atmosféru, ktorá umožnila prvú fázu národného obrodenia práve na báze osvietenstva. A tak vzniká na konci 18. storočia prvý slovenský román René Mládenca Príhody a skúsenosti, ktoré napísal tento pán Jozef Ignác Bajza. Preto Anton Bernolák, tento pán rodák z Oslanice, mohol kodifikovať spisovný jazyk v roku 1790 a vydať prvú slovenskú gramatiku pod názvom Gramatika Slavika. Preto Juraj Fándli mohol vydať v tomto jazyku svoje dielo Pilný domajší a polný hospodár, v ktorom dával praktické rady jednoduchým obyvateľom, ako si zlepšiť svoje hospodárstvo. A vďaka tomu vznikajú vrcholné diela tohto obdobia, ktoré už nazývame klasicizmus. Ľudí, ako bol Jan Holý, ktorý Bernolákovčine napísal svoj veľký epos Svatopluk alebo Slávne selanky. A potom je tu tento pán, ktorý je vyfarbený na zeleno, pretože sa líši od tých ostatných tým, že je evanjelik, tí ostatní boli katolíci. A je príkladom toho, ako ten tolerančný patent umožnil realizovať sa vlastne aj tej druhej menšinovej skupine náboženstva zastúpeného evanjelikmi na Slovensku, a preto mohla vzniknúť Slávy dcera, ktorá nie je napísaná v bernolákovčine, ale v slovakizovanej češtine, teda v jazyku, ktorý používali slovenskí evanjelici. Myslím si, že obdobie vlády Márie Terezy a Jozefa II. Môžeme považovať za vrchol a naozaj príklad dobrej osvietenskej vlády, aj keď samozrejme nebolo všetko úplne ružové. A je to dobrý príklad na to, aby sme pri nasledujúcom stretnutí si mohli ukázať, ako sa kreuje iná cesta ku spôsobu vlády, tentoraz parlamentnému, najskôr v Spojených štátoch amerických, teda 13 amerických kolóniách, ktoré sa oddelia od Anglicka a vytvoria si svoju vlastnú formu vlády, a neskôr vo Francúzsku, kde pár rokov na to, v roku 1789, padne Bastila a Francúzi sa pokúsia vytvoriť takisto formu demokratickej vlády. Ale dovtedy, dovidenia.